Kapitola 23. Vtedy Ježiš povedal zástupom a svojim učeníkom: Na Mojžišovu stolicu zasadli zákonníci a farizei. Robte teda a zachovávajte všetko, čo vám hovoria, ale podľa ich skutkov nerobte. Lebo oni len hovoria, ale nerobia. Zväzujú ťažké bremená, ktoré nemožno uniesť, a kladú ich ľuďom na plecia. Ale sami ich nechcú ani prstom pohnúť. Všetky svoje skutky konajú iba preto, aby ich ľudia videli. Rozširujú svoje modlitebné remienky a zväčšujú strapce na rúchach. Majú radi popredné miesta na hostinách a prvé stolice v synagógach, pozdravy na námestiach a aj to, keď ich ľudia oslovujú rabi. Vy sa však nedávajte volať rabi, lebo jeden je váš učiteľ a vy všetci ste bratia. Ani otcom nevolajte nikoho na zemi, lebo len jeden je váš otec, ten nebeský. Ani sa nedávajte volať vodcami, lebo len jeden je váš vodca, Kristus. Najväčší z vás bude vašim služobníkom. Kto sa bude povyšovať, bude ponížený. A kto sa poníži, bude povýšený. Beda vám, zákonníci a farizei, pokrytci! Zatvárate nebeské kráľovstvo pred ľuďmi. Sami doň nevchádzate a tým, čo by chceli vojsť, nedovolíte. Beda vám, zákonníci a farizei, pokrytci! Obchádzate more i zem, aby ste získali jedného novoverca, a keď sa ním stane, urobíte z neho syna pekla 2 razy horšieho, ako ste sami. Beda vám, slepí vodcovia, ktorí hovoríte: kto by prisahal na chrám, to nič nie je, ale toho, kto by prisahal na chrámové zlato, už ho to zaväzuje. Bláznia slepci, čože je väčšie? Zlato či chrám, ktorý to zlato posvecuje? Alebo kto by prisahal na oltár, to nič nie je, ale toho, kto by prisahal na dar na ňom, už ho to zaväzuje. Slepci, čože je väčšie, dar alebo oltár, ktorý ten dar posvecuje? Kto teda prisahá na oltár, prisahá naň i na všetko, čo je na ňom. A kto prisahá na chrám, ten prisahá naň i na toho, kto v ňom prebýva. A kto prisahá na nebo, prisahá na Boží trón i na toho, kto na ňom sedí. Beda vám, zákonníci a farizei, pokrytci! Dávate desiatky z mäty, kôpru a rastce, ale zanedbali ste to, čo je závažnejšie v zákone: spravodlivosť, milosrdenstvo a vernosť. Toto bolo treba robiť, ale tamto nezanedbávať. Slepí vodcovia, komára predsiedzate, ale ťavu prehltate. Beda vám, zákonníci a farizei, pokrytci! Čistíte čašu a misu zvonka, ale vnútri sú plné lúpeže a nemiernosti. Slepý farizej, očisť najprv vnútro čaše, aby sa stal čistým aj jej vonkajšok. Beda vám, zákonníci a farizei, pokrytci! Podobáte sa objeleným hrobom, ktoré sa zvonku zdajú pekné, ale vnútri sú plné umrlčích kostí a všelijakej nečistoty. Tak aj vy sa zvonku zdáte ľuďom spravodlivými, zatiaľ čo vnútri ste plní pokrytectva a neprávosti. Beda vám, zákonníci a farizei, pokrytci! Staviate hrobky prorokom a zdobíte pomníky spravodlivých. Vravíte, keby sme boli žili za dni našich otcov, neboli by sme s nimi prelievali krv prorokov. Takto sami proti sebe svedčíte, že ste synmi tých, čo povraždili prorokov. Dovršte teda mieru svojich otcov. Hadi, vreteničie plemeno, ako uniknete odsúdeniu do pekla? Preto hľa, jak vám posielam prorokov, múdrych ľudí a zákonníkov. Vy niektorých z nich zabijete a ukrižujete, iných budete bičovať vo svojich synagógach a prenasledovať z mesta do mesta, aby prišla na vás všetka spravodlivá krv vyliata na zemi, počnúť s krvou spravodlivého Ábela, až po krv Zachariáša, syna Barachiášovho, ktorého ste zavraždili medzi chrámom a oltárom. Amen, hovorím vám, to všetko príde na toto pokolenie.
Jeruzalém, Jeruzalém, ktorý vraždíš prorokov a kameňuješ tých, čo boli k tebe poslaní. Koľko ráz som chcel zhromaždiť tvoje deti, ako sliepka zhromažďuje svoje kuriatka pod krídla, ale nechceli ste. Hľa, váš dom sa vám zanecháva pustý. Lebo hovorím vám, odteraz ma neuvidíte dovtedy, kým nebudete hovoriť požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Kapitola 24. Potom, čo Ježiš vyšiel z chrámu a odchádzal odtiaľ, pristúpili k nemu jeho učeníci a ukazovali mu chrámové stavby. On im však povedal: Či vidíte toto všetko? Amen, hovorím vám, že tu nezostane kameň na kameni, ktorý by nebol zborený. Keď potom sedel na Olivovej hore, pristúpili k nemu osve jeho učeníci s otázkou: Povedz nám, kedy sa to stane a čo bude znamením tvojho príchodu a konca sveta. Ježiš im odpovedal: Dajte si pozor, aby vás nikto nezviedol. Lebo mnohí prídu v mojom mene a povedia: Ja som Kristus. A mnohých zvedú. Budete počuť vojnový rik a chýry o bojoch. Hľadte, aby ste sa nepreľakli. Lebo to musí byť, ale ešte nie je koniec. Lebo povstane národ proti národu a kráľovstvo proti kráľovstvu. Miestami budú hladomory a zemetrasenia. Ale to všetko je začiatok útrap. Vtedy vás vystavia súženiu, budú vás vraždiť a všetky národy vás budú nenávidieť pre moje meno. Vtedy sa mnohí pohoršia, budú sa navzájom udávať a nenávidieť. Povstane aj mnoho falošných prorokov a zvedú mnohých. A pretože sa rozmnoží neprávosť, v mnohých vychladne láska. Kto však vytrvá do konca, ten bude spasený. A toto evanjelium o kráľovstve bude sa hlásať po celom svete na svedectvo všetkým národom. A potom príde koniec. Keď potom uvidíte na svetom mieste ohavnosť spustošenia, o ktorej je reč u proroka Daniela, kto číta, nech pochopí. Vtedy tí, čo budú v Judsku, nech utečú do hôr. Kto bude na streche, nech nezostupuje vziať si niečo z domu. A kto bude na poli, nech sa nevracia vziať si plášť. Beda tehotným a dojčiacim ženám v tých dňoch. Modlite sa, aby ste nemuseli utekať v zime alebo v sobotu, lebo vtedy bude veľké súženie, akého nebolo od počiatku sveta až doteraz. A ani viac nebude. A keby tie dni neboli skrátené, nebol by nikto zachránený. Avšak kvôli vyvoleným budú tie dni skrátené. Keby vám vtedy niekto povedal: Hľa, tu je Kristus, alebo tam je, neverte. Lebo vystúpia falošní Kristovia a falošní proroci a budú robiť veľké znamenia a zázraky, aby zviedli, ak je to možné, aj vyvolených. Hľa, vopred vám o tom hovorím. Ak vám teda povedia: Hľa, je na púšti, nevychádzajte. Hľa, je vnútri domu, neverte. Lebo ako blesk vzplanie na východe a zažiari až po západ, tak to bude s príchodom Syna človeka. Kde bude mŕtvola, tam sa zhromaždia supy. Hneď po súžení tých dní slnko sa zatmie a mesiac nevydá svoj jas. Hviezdy budú padať z neba a nebeské mocnosti sa budú otriasať. A vtedy sa zjaví na nebi znamenie Syna človeka. Všetky kmene zeme budú nariekať a uzrú Syna človeka prichádzať na nebeských oblakoch s veľkou mocou a slávou. On pošle svojich anielov s veľkou polnicou a oni zhromaždia jeho vyvolených zo 4 strán sveta od krajov až po kraje nebies. Od figovníka sa naučte podobenstvo. Keď jeho ratolesť mladne a vyháňa lístie, viete, že leto je blízko. Tak aj vy, keď uvidíte toto všetko, vedzte, že je blízko, pred dvermi. Amen, hovorím vám, že sa nepominie toto pokolenie, kým sa to všetko nestane. Nebo a zem sa pominú, ale moje slová sa nikdy nepominú. Ale o tom dni a o tej hodine nevie nik, ani nebeský anjeli, ani syn, iba sám Otec.
Lebo ako bolo za dní Noacha, tak bude aj pri príchode Syna človeka. Ako totiž v dňoch pred potopou ľudia jedli a pili, ženili sa a vydávali až do toho dňa, keď Noach vošiel do korábu a nič nebadali, až prišla potopa a zmietla všetkých, tak bude aj pri príchode Syna človeka. Vtedy dvaja budú na poli. Jeden bude vzatý a druhý ponechaný. Dve ženy budú mlieť na mlyne. Jedna bude vzatá a druhá ponechaná. Bdejte teda, lebo neviete, v ktorý deň príde váš Pán. To si však uvedomte, že keby hospodár vedel, o ktorej nočnej stráži príde zlodej, bdel by a nedovolil by mu vlúpať sa do domu. Preto aj vy buďte pripravení, lebo Syn človeka príde v hodinu, o ktorej sa nenazdáte. Kto je teda verný a múdry sluha, ktorého ustanovil Pán nad svojou čeľaďou, aby jej dával na čas pokrm? Blahoslavený sluha, ktorého Pán pri svojom príchode nájde tak robiť. Amen, hovorím vám, ustanoví ho nad celým svojim majetkom. Ale keby si zlý sluha povedal v duchu, môj pán mešká, a začal by biť svojich spolusluhov, jesť a piť s opilcami, Pán toho sluhu príde v deň, keď to nečaká, a v hodinu, o ktorej sa nenazdá. Rozsekne ho vo dvoje a určí mu údel s pokrytcami. Tam bude plač a škrípanie zubami.